Nazdar netopiere, my summer car, poďme ďalej. Nechcem byť poslom zlých správ, ale pomaličky sa blížime ku koncu. Myslím, že sme skúsili všetko, čo sa tu v tejto hre skúsiť dalo a čaká nás samozrejme ešte to rande, čo by som rád skúsil a završil dnes, ak sa podarí. Ale uvidíme, pri tejto hre je to viac o náhode ku koncu a uvidíme, či to dnes stihnem. Ale jak vravím, v podstate skúsili sme, čo sa skúsiť dalo. Čo by sme vyskúšali všetky, skúsili sme rally, skúsili sme drag race, aj keď nie so Satsumou, mohli by sme ešte skúsiť niečo so Satsumou. No a v podstate mali by sme ísť k Tameovi pre objednávku. Už volal, že tovar je tam, ale je bohužiaľ nedeľa. Takže zabijeme čas a pozrieme sa na nejaké módiky. Bol som na stránke Nexus Mods a stiahol som zo pár módikov, čo sa mi tam páčili. Dal som si vyfiltrovať proste módy, ktoré boli najsťahovanejšie doteraz a vybral som to, čo sa páčilo mne. Takže niečo si ukážeme a aspoň nám zbehne nedeľa. Ináč, upratal som garáž, upratal som spreje a odviezol som komplet bordel, ktorý tu bol na smetisko. Plus som zo smetiska doviezol aj tú sedačku, ktorá je tu. Ja už som to ukazoval myslím minule, že sa dá na nej prespať. Spravil som tu taký grilovací kútik a v podstate upratal spreje, to je všetko, čo som robil. Poďme pozrieť do schránky, či tam náhodou nemám pokutu od policajtov za tú minulú naháňačku a pojdeme pozrieť na ten prvý módik. Prvý mód, ktorý som stiahol, je držiak na pneumatiky. Hodne sa mi to páčilo, páčia sa mi také tie malé doplnky a nie som moc fanúšik nejakých brutálnych módov, ktoré kompletne prerábajú hru. Takže máme tu niečo, elektrárne, to je v pohode. Fajn, nemáme tu už ani leták na počítač, takže mal by byť u Tamea. A ten prvý módik, držiak na pneumatiky. Neviem, koľko ich freje, myslím, že 8, alebo takto nejako bolo napísané, ale musíte ich po mape nájsť. Ja som si akurát prečítal pri tom móde v nejakom komente, kde je prvý držiak, je tuto hneď u strýka, blízko. Tak vyskúšajme aspoň ten jeden. Zbytok je rozhádzaný po mape. Čítal som, že niečo je na smetisku, niečo je na drag race a proste hľadať okolo ciest. A sakra, ja som nenainštaloval kolesa. Nastriekal som ich na žlto, chcel som ich prehodiť na auto, ale zabudol som na to. No nevadí. Áno, takže to sa dáva na stenu. Fajn. Šup, je tam. Treba to skrutkovať. Nevyzerá. OK, skúsme tam dať nejaké pneumatiky. Ja hovorím, tieto malé módiky sa mi páčia. Hlavne úložné priestory, že sa to tu neválá kdekade. Ale tých módov na tej stránke je milión. To som vravel už minule a každý si sťahuje to, čo sa páči jemu. Veľa ste tam písali, že používate backpack. Ja ten backpack nemám rád, nepoužívam ho. Proste sa mi páči, ako to je fre teraz momentálne. Čo sa úložného priestoru týka a musíte vláčiť veci po jednom, má to svoje čaro, ale páči sa to mne, vám sa páči niečo iné. A presne o tom to je, každý si to hrá podľa seba. Ja som skôr na tie menšie módy, na tie také malé doplnkové, ako bolo to železničné priecestie. Tie skrutky, to pomôže hodne, pretože skladanie auta vám zaberie hodne času, pokiaľ to nemáte a neviete, ktorá skrutka ide kam. Ale dívaj na tie pneumatiky. Proste paráda. Toto sa mi páči. Tento módik je fajn. Takže ak nájdete všetky, zrejme si ich tu môžete rozvešať. Ak vykúpite všetky disky z katalógu, tak si ich môžete obuť a porozsadzovať tuto. Vyzerá to dobre. Tento módik sa mi páči. Daj pivo. Zoberieme zrejme dodávočku, neberieme Satsumu a pôjdeme pozrieť na ďalší mod a zbehneme zrejme aj do mesta. Možno prespíme dnes v meste, že zajtra zoberieme už iba objednávku od Tamea a prerobíme to auto. Takže ďalší modík, čo som stiahol, je najsťahovanejší mod asi na tej stránke a je to nový dom. Veľa z vás písalo, že proste v tejto hre sa dá kúpiť dom, poď kúp ho, nie, nedá. Nový dom v tejto hre nie je. Je na to iba mod. Ja viem, v tejto hre to je trošičku chaotické. Veľa ľudí tú hru natáča a málo kto z nich vysvetlí, čo je mod a čo nie je mod. A potom je v tom trošičku chaos. Zopár z vás mi písalo napríklad kryt nádrže na Satsumu, že je niekde u babky za 100 dolov. Nie, nie je. Je to mod. V originále hry proste tie dvierka na tú nádrž nie sú. Vývojár to takto chcel mať, asi zrejme, aby prudil hráčov, ale proste je to tak, ak tie dvierka chcete mať, musíte si stiahnuť mod. Čo sa týka toho domu, ktorý som stiahol, ja ho moc nechcem. Mne sa ani nepáči, ale dal som ho sem len preto, lebo je to fakt najsťahovanejší mod, takže pôjdeme na to pozrieť. Ja som vybral nejaké peniaze z kufríka, ten dom by mal stať nejakých 75 tisíc mariek, tak ho kúpime, obzrieme ho, ale zrejme, keď ho obzrieme, alebo potom to dieli, ja ho odinštalujem.
pretože keď som ho inštaloval, prvé čo vybehla tam obrovská hláška, že ten dom je ešte vo vývoji a môže poškodiť safe, čo som sa zľakol úprimne, ale dúfam, že nie. A odkedy som ten mod nainštaloval, dostávam nepríjemné lagy. A nepríjemné. Ale pozrieme na ten dom, aby ste ho videli aj vy, ale jak vravím, ten mod mne sa moc nepáči. Ale každému sa nám páči niečo iné. Tak, a ten nový dom by mal byť, áno, tuto je. Ako sa ide na Skokanské mostíky, kde sme šli na to prvé nevydarené rande? Ja ho ale fakt dám asi preč, pretože neviem, myslím, že to spôsobuje tie neskutočné lagy, ktoré v poslednej dobe mám, odkedy som ho nainštaloval. Ale tak skúsiť by sme ho mohli. Je tu strašná ozruta, ja neviem. Je to síce pri hlavnej ceste, že dostanete sa aj rýchlejšie, dajme tomu do mesta a podobne, ale čo ja viem, je to strašné bludisko pre mňa. Fajn, poďme to pozrieť. Takže 75 000 mariek kúpiť. Môžete si tu, myslím, áno, môžete si zaškrtnúť, že si tu presťahujete veci. Party, Satsumu tu môžete preniesť za 800 mariek plus a takisto aj moped. Nie, my kúpime len ten dom, takže kúpiť. Fajn, cedulka zmizla, dom je zrejme náš. Ako sa otvára tá brána? Tie zvuky. Máme tu schránku, v schránke nie je nič. Nemali sme teda pokutu v tej schránke od polície, čo som v šoku. Je síce ešte nedeľa, takže ešte možno dojde. Ale zaujímalo by ma, ako sa otvára tá brána. Možno na to treba nejaké ďalkové ovládanie. No nevadí, poďme to obzrieť dnu. Dívajte tie dvere. Kľúčky vo výške očí, toto je dom pre nejakých obrov. Ale prvá miestnosť, máme tu telefón, máme tu katalóg, kde môžeme objednávať. Toto je diaľkové od brány. Otvoril som ju teraz? Aha, takto. Skúsme to. Otvára sa. Má to malé vychytávky, je to fajn, ale... A toto diaľkové je fajn. Otváranie brány. Poďme pozrieť ďalej. Čo máme tu? Dívajte na tie dvere. Proste sa mi to zdá obrovské, ale prázdne. Proste veľká hala, hodiny. V tomto nie je nič, čo by... Asi technicky mala byť obývačka alebo niečo podobné. Tuto sa asi ide do garáže. Áno, rádio. Teraz neviem, či mi to všetko prenieslo z domu sem. Čo bude asi problém, ale... Tak nevadí, sú tu ďalšie kanistre, alebo ich prenieslo tie, čo sú fre. Počkajte, toto je kanister na naftu a ja som mal kanister v dodávke. Idem rýchlo pozrieť, či mi ho vyhodilo z dodávky a prenieslo sem. Ak áno, tak to bude problém. Nie, ja mám kanister tu, takže pridalo to nový kanister do hry. Počujem hudbu. A dívaj, zelený kretén nejaký. No dobre, poďme to obzerať ďalej. Takže kanistre mi nezlikvidovalo, tak možno aj toto sú duplikáty veci. A doma nám to ostalo tak, ako má. Sú tu dvíháky, dívaj, toto je brána, asi áno. Nevravím, že ten dom je zlý, ale proste je strašne obrovský a mne príde taký neutulný. Je to strašne veľké, čo mi tu napríklad chýba, je aj mod, myslím, že dvíhák na to auto, ktoré má flétary momentálne už teraz fre, takže kľudne to mohli dať aj sem, už keď nový dom, tak s dvíhákom, nie? Alebo so zdvíhákom, ako sa tomu hovorí. Obrovský hangár pre gifu alebo pre traktor s vlečkou, proste napcháte tu asi všetko, toľko aut ani fre nie je, čo sa tu dá obchať. Toto asi nejakú bránu nemá. Ok, takže garáže máme, poďme obzerať ďalej. Schody hore a tuto zrejme sa ide dozadu na dvor. Áno. Nejaká hojdačka, môžete si tu narúbať drevo. Je to strašne rozťahané, ale strašne. Nemôžem si pomôcť, no nevadí. Ale jak vravím, chcel som ten mod ukázať už len preto, že je najsťahovanejší v hre. Alebo najsťahovanejší z tej stránky, tak, aby som sa vyjadril správne. Svetielka fungujú, čo je dobré. Poďme na poschodie. Tuto je čo? Tie kľúčky sú čoraz vyššie, mám pocit. Aha, spálňa. Dá sa prespať? Nie, na tejto posteli asi nie. A... Balkónik. Aha, ok. Ďalšia izba, tá už by mohla byť naša, nie? Dívaj, dokonca počítač, ale tento sa asi nedá použiť, to je len deko.
toto je naša posteľ, dá sa na nej spať? Áno, tak toto je naša izba, na ktorej sa dá spať. A toto bude asi ďalší balkón, áno. Aha. Ježmarja, laguje mi to tu, ale neskutočne, ľudia. Prídem do mesta, uložím to a ten mod dám asi preč. Kuchyňa. Dívajte, proste to je obrovská telocvičňa. Nie, sporák asi ešte nefunguje. Alebo to je iná kuchyňa, musím nájsť ešte jednu? OK, skúsim vodu, či funguje voda. Voda funguje, tak toto by mala byť kuchyňa, ale ten sporák proste nejde. A doma máme funkčný. Tak, autor tam píše, že toto je ešte vo vývoji, že na tom bude makať. Tuto nie je nič, poďme pozrieť sem. A tuto sa ide už na strechu. Takže, ak vravím, je tu možnosť tohoto nového domu. Máte odtiaľto podľa mňa lepší prístup do mesta, pretože ste hneď pri hlavnej ceste. A nemusíte sa drbať po tých plných cestách, ale môj osobný názor, mne sa ten dom nepáči. Ja viem, budete ma za to hejtovať v komentoch, ale proste je to tak. Dívaj, ďalekohľad, dá sa použiť? Nie, nedá. Tak to je iba dekorácia. Takže tak, barak by sme mali za sebou. Jak vravím, mám pocit, že mi to robí hodne veľké lagy. Ďalšia vec, nedá sa tu variť, možno sa tu nejako dá variť. Ale nevidím, ako ten sporák spustiť. Takže toto bude asi ešte týpek dorábať. Predstav si, že si niekde vzadu v hangáre. Neviem ani, či budeš počuť ten telefon, keď to bude zvoniť. Či aj stihneš dobehnúť, aby si odvihol. Ozaj, je tu mapa? Je, áno. A misie nám prenieslo, áno. Všetky misie na svete, dívajte, všetky žumpy sú plné. Toto je na čo? Aha, vypnete komplet elektrinu v celom dome. Tak toto je dobrý vypínač, toto by mohol pridať aj do toho klasického domu. Odchádzam preč, neviem, kde všade som nechal svietiť, tak to proste vyhodím kompletne celé. Fajn, poďme do mesta, videli sme 75 tisíc v prdeli, ale peniaze máme, nie je problém, skúsili sme to. Ja ten mod ale fakt odinštalujem, pretože mám pocit, že mi to laguje brutálne, odkedy ho mám. Ale musím povedať, že ten dom má fakt dobrú polohu. Ste pri hlavnej ceste a ja neviem, asi 2 minútky a som tuto v meste. Takže toto je asi jediná výhoda toho domu. Pre mňa. Pre vás možno viac, ale pre mňa jediná. A dívaj, kto tu stojí. Rande. No nie. Ešte nie som ready. Nemá význam ísť k Tameovi, je nedeľa. Poďme pozrieť na ďalší módik. Stiahol som, ani neviem ako sa to volá, nejaká konzola na GIFu, dívajte na to. Pribudla tu táto skrinka a hodne sa mi to páčilo, keď som to pozeral. Dá sa to otvoriť, otvoríte skrinku a máte tu všetky vypínače. Hydraulická pumpa, tie zadné svetlá, ak zasvietím, skúsim, funguje to, bum, svietia. Áno, svietia a svetlo, to je svetlo do tej skrinky, aha. Zmizol odtiaľto budík, ktorý ukazuje, koľko máte v nádrži ho ven. A presunul sa tu a tuto máte ručný plyn. Mne to príde strašná výhoda, pretože nacúvam k tej žumpe, hodím tam hadicu a nemusím stále skákať do kabíny ako opica, pustiť plyn, pumpu. Máte to všetko tu, poďme to vyskúšať. Vycúcame jednu žumpu, ako to funguje a či to vôbec funguje. Ale takéto malé doplnky a dokonca tento mod by som si aj prial, aby bol originál fre. Sorry, ale mám robotu. Prídem, keď budem ready. Poďme zobrať hneď nejakú prvú žumpu. Myslím, že tuto na konci by mala byť jedna. V podstate sú plné všetky, takže nie je problém. Pozriem, ako stojím. Nie je to najhoršie. Tak to poďme otestovať, či ten módik funguje. Neskúšal som ešte, priznám sa, len som stiahol a pozeral, ako to vyzerá. Môžeš byť happy, že testujem módy, aspoň budeš mať vyťahanú žumpu. Ale na ostatných seriem. Takže, otvorme skrinku a zadné svetlá, hydraulická pumpa a ručný plyn. Všetko funguje. Nádrž sa plní. Paráda. Tak toto je veľká pomoc. Fakt, toto by som si prial, aby bolo aj pridané originál do hry.
taká malá blbosť, ale ušetrí vám to čas skákať do tej kabíny, prepínať tam tie páčky. Je to tu všetko pri jednom, geniálne. Podľa mňa geniálny módik. Okej, to sme odtiaľ pali jesť. Á, od toho... Daj. Dal by som ti to gratis, ale... Prečo nie? Takže, pumpa. Vypneme zadné svetlá. Vypneme pumpu a stiahnuť plyn. Paráda, jak vravím, páči sa mi to. Tento módik je cool. Upratať hadicu. Vybavené, môžeš nakladať. Si jediný v meste, komu vyberiem žumpu. Mal by si byť šťastný, ako blcha. Ostatní chodia za barák. Takže tieto dva módy sa mi tak páčili z tej prvej strany, z najsťahovanejších módov, ktoré tam boli. V podstate ten držiak na pneumatiky a táto tu konzola na gifu. Proste paráda. Tieto sa mi páčili. Ja to idem asi zrejme uložiť, prechrápeme to a idem odinštalovať ten barák. Prišli sme síce o 75 000, ale podľa mňa ich aj tak už nemám kde minúť. A jak vravím, ten barák mne osobne sa nepáči, ja ho využívať nebudem a mám pocit, že mi to hodne, hodne brzdí hru. Takže je na každom z vás, či ten barák budete používať, ale ja ho idem dať preč. A dobré ránko, slniečko. Koľko je hodín? 8, sakra, Tejmo ešte nebude mať otvorené. Chcel som sa včera nažrať u Tejma v krčme, ale... ten hajzel v nedeľu nemá otvorené, myslel som, že krčma je otvorená každý deň. Ale nie, nedeľu je zatvorené. Tak nič, mal som tu nejaké klobásky, pivko. 8 hodín idem to uložiť a mal by to mať otvorené. Nazdar, Tejmo! A dívaj, dve objednávky, fajn, takže ono to prišlo extra, jedno aj druhé. Takže tu máš 8 000 a toto bude asi započítať, 6 500. Nech sa ti páči. Budeme to rozbalovať? Nie, rozbalíme to asi až doma. Ale zastavil by som sa u Fletariho, máme tu tie disky, tak by som ich nechal rovno obuť u neho. Ktoré budú disky? Podľa mňa toto. Áno, toto sú disky, sakra. Nemusel som ich vyberať, nevadí, naložíme. Bungee jumping. Boogie, boogie, boogie. Tak, tu máš nové disky. A dáme si tentokrát tieto. Tieto sliky. V podstate rally máme obuté, máme aj tieto Goomer Gobry, tieto sú úplne základné štandardy, tie tam ani dávať nebudeme. Ale tieto sliky budú na Drag Race, nie? Myslím si. Neviem. Objednám. Makaj! Ja idem. Takže, ukáž tie dobroty. Páne Bože, všetko je vzadu. Toto bude podľa mňa počítač. A že zásielka od Amis Auto, to by nemalo byť ono, nie? Myslím, že to je počítač, vezmem to dnu, neviem koľko partov z toho vypadne. Takže toto bol počítač. Dobre, ten budeme skladať potom, kým je ešte niečo vonku vidieť. Poďme sa vrhnúť na to auto. Toto máme čo? Nitro. OK, ježišmaria, tu má nejako veľa dielov, nie? Myslel som, že to bude jedna fľaša. Ovládací panel, držiak, láhev. A vstrekovače. 4 party, OK. Poťahy. A tamto zrejme budú fólie. A šup. Poďme na to. Začneme poťahmi. To by malo byť jednoduché, nie? Áno. Ale nemal byť poťah aj na volant, aj na prístrojovku. Boha, objednal som to ja dobre. Je gacek. Samozrejme, že neobjednal. Fak, ja som objednal iba sedadla a tu treba objednať ešte extra prístrojovku a extra volant. Tak to je prúser. Vezmeme to k Tejmovi. Koľko je hodín? Stihnem ešte dnes? Do ktorej má? Myslím, že do 8 on má otvorený obchod. To by sme mohli stihnúť. Sakra, daj to nitro zatiaľ bokem. Ja fakt letím k tomu Tejmovi. Proste som kretén, no. Nepozrel som to dobre. A tie poťahy sa skladajú z troch partov, myslel som, že to je všetko v jednom. Beriem tú obálku, letím k Tejmovi, hodím to do schránky. Technicky by to za jeden deň malo dojsť, uvidíme. Ale nechcem strácať čas. Takže, go! Bože, tie objednávky a obálky, to ma raz zabije.
Malá zachádzka za nami. Haha, nevadí. Kto nemá v hlave, ten má v nohách, ako sa vraví. A potrebujeme tam nahodiť ešte tie fólie. Ozaj, a môžeme aj vyskúšať, či sa dajú dať teda dole. Sú tam. To má série proste, že zmizne tá zadná nálepka. Kľudne to tam mohlo ostať tie nápisy a potom by boli tie fólie fajn, no ale... Skúsim zobrať fólie do ruky a práve tlačítko. Áno, dívaj, tak ide to dať dole, skvelé. A kde sú teraz tie fólie? Haló? Ježmária, dúfam, že to nebolo na jednorazové použitie. Nie, sú tu. Chvála Bohu. Tak, dáme ich späť. Díky moc za ten tip, fakt. Ja som myslel, že sa nedajú dať dole. Respektíve, keď som to skúšal ja, tak hovorím, nahodil som ich, nepáčili sa mi, išiel som reloadnúť hru, pretože som to mal tesne predtým uložené. Poďme na to Nitro. Čítal som tam nejaké komenty, vraj mám Nitro dať dopredu. Vraj to ide dať do kufra a dopredu, ale nie som si tým celkom istý. Ja to skúsim. Nie, ľudia, nech to skúšam ako chcem, ale tuto dopredu mi to dať nejde. Skúsime do kufra. Možno je to mod, že sa dá dať to Nitro aj dopredu a nie je to oficiálne fre. A tuto už pasuje. Tam dopredu mi proste dať nešiel, neviem prečo. Možno robím niečo zlé, ale každopádne nechcem ho mať tam skrz to rande, pretože mal by som je položiť k nohám pivo, keď pôjdeme na rande, aspoň tak by to malo fungovať. A pokiaľ tam bude to Nitro, tak neviem, či mi tam to pivo vôjde. Dáme ho do kufra, je tu na to spot. Čo tu ešte máme? Vstrekovače. To by malo ísť niekde na motor, nie? Predpokladám, že niekde ku karburátoru. A? Tuto mám spot. A čo ešte? Fľašo tu dáme dozadu a tu je ovládací panel. Nejaké tu tlačidlo. A čo som videl, malo by to ísť niekde tuto? Na ľavú stranu, ako je ten zmiešavač? A, áno. Čo som len tak zbežne čítal, ako to Nitro funguje, tak bude to treba doplňať u Fletariho, čo je totálne otravné, pretože neviem, či to doplní instantne, že si to zaškrtnem a kúpim. Alebo musím čakať 2 dní a nechávať tam auto, aby to doplnil, čo je totálne sprosté. Ale fajn, bude to treba otvoriť. Nič, pôjdeme na letisko a skúsime to. Dnes už asi nie, dnes sa na to vyserieme, ale pôjdeme to rozhodne otestovať na letisko, či to funguje. Ja idem upraviť staty a pôjdeme mrknúť na ten počítač, nie? Takže kompiúter, poď na to. A malo by to ísť niekde tuto na stôl, nie? Lebo najskôr toto. Asi som ten monitor nemal hodiť na zem, áno. Ide odtiaľ nejaký kábel. Vy sa môžete pripojiť na net, ale tu netuším, ako funguje. Halus. Á, klávesnica. Malo by to byť? Mal som tu jednu disketu. Kde je? Ty vole. Tuto. Aha. Zapni ho. Dívaj, ako sa to rozbieha. Jíha. Čekejte. A? Čo ďalej? Je to všetko? Musím tam dať disketu? Ja už ani neviem, ako sa na týchto kompoch robí. A, disketa, dívaj. Jednu. Aha, stlačil som enter a posadilo ma to na stoličku, nemôžem sa hýbať. Funguje to už? Ja píšem. No a čo mám písať? Aha, tak trošku som to študoval na Wiki. Mali by tu byť dva predinštalované programy a ono tam treba naťukať konkrétny príkaz. Táto disketa, čo som tu dal, toto by malo byť Joulu, alebo také niečo. Ale jeden program by mal byť Pieno. Skúsim to tam naťukať, Pieno. O, niečo to žužle, a dívaj, áno. Press Enter, OK. A teraz? Fajn, toto sú akože bicie, toto by mal byť nejaký program, akože hudobný, áno, fajn. Dobre, netuším, ako z toho vyjsť, takže tomu dám zase reset. A pokiaľ som to tam správne prečítal, mali by sme sa pripojiť na internet, ale je na to treba telefónne číslo a to telefónne číslo je pre každý safe random, alebo také niečo, ten kód, a ten by mal byť niekde na lístku hodený okolo technickej kontroly v meste, takže to bohužiaľ dnes nevyskúšame, ale aspoň to som sa tam dočítal. Ináč dosť chaotické s týmto kompútrom robiť. Mala by sa dať spustiť ale táto disketa, počkaj, ak tam dáme A dvojbodka, fajn, sme na diskete, a ako sa to volalo, Joulu.
O, niečo tu robí, dívaj, číta to. Ale no, predstav si. Enter. Ježiš, to je blbosť. Počítač som skúsil, funguje, svieti. Chaotické ovládanie, je tam zopár príkazov, ktoré sa tam dajú zadávať, ale nebudem to testovať absolútne vôbec. Táto hra nie je o tom, je to fajn doplnok, ale nie, díky moc nie. Tak, staty upravené, počítač vyskúšaný, svieti, ale viac ho už asi používať nebudem. Dobrú noc. Takže, streda ránko, počítač sme vyskúšali. Je to stroj famózny, ale viac sa mu asi venovať nebudem. Trošku som študoval návyky. Keď som posral tie poťahy, tak som si to radšej prečítal poriadne a budeme musieť vymeniť aj ten volant, pretože z neznámych mne dôvodov gumený poťah naťahovací nebude pasovať na tento tu GT volant. Musíte mať ten starý šunt, čo som rád, že som ho nevyhodil, úprimne. Pretože už by bol na smetisku, takže musíme vymeniť túto nádheru. Teším sa z toho. Bože, to rande. Ona zničila celé auto. A to rande vôbec bude fungovať teda? Tak nič, ten hnusný volant je tam. Včera volal Tejmo, že objednávka je u neho, takže zrejme zbehneme aj tam. Ale čo som ešte čítal na Wiki ohľadom toho rande, je treba dosť chlastu. A ideálna je fľaša vodky. Niekto z vás to písal aj v komentároch, že bude treba fľaša vodky. Ja myslím, že máme všetko. Tak nič, ideme k Tejmovi. Zoberieme si tie veci, čo tam má. Ak tam náhodou bude milosť pani, tak skúsime to rande, ak nie, tak pôjdeme na letisko a skúsime to nitro, nie? Princezná je tam? Je tam, ty vole. Tak to tam ani nejdem, pretože keď mi sadne do auta a nebude mať poťahy, tak to bude prúser. Nič, odstavíme to tuto a ideme si k Tejmovi pre poťahy, nie? Daj to sem, Tejmo. Hneď ako to rande skončí, tie poťahy spálim, v peci. Prístrojovka tam. Pane Bože, chce sa mi z toho auta grcať. A naťahovací poťah na volant, ktorý pasuje na jediný volant v hre. Pane Bože, toto vyzerá hnusne. Ježiši Kriste. No dobre, takže pokus o rande. Auto by malo byť totálne v poriadku, podľa jej predstav, podľa toho, čo sa píše na Wiki. Sadaj, opica. Ahoj. Jasné, kľudne, prejdi cez celé auto. Narvi tu prdel do auta a ideme. Takže, podľa všetkého, by sme mali chvíľku jazdiť po meste alebo po diaľnici. Potom by sa mala vyjadriť, kam chce ísť. Buď na lyžiarsky kopec, alebo na diskotéku, čo je, predpokladám, tanečný pavilón. Alebo je to jedno, uvidíme, čo povie. Musím to hlavne sledovať. Čo hučíš? Haló, titulky? No nič, tak ideme sa voziť chvíľku. Aha, ježišmária, čítam titulky a vybúram sa. Okej, konečne reč. Takže pani sa rozhodla, že chce ísť buď na diskotéku alebo na lyžiarsky kopec. V podstate je to jedno. Takže si to strihneme asi na lyžiarsky kopec. Hej, vittu, mi aina kiinni. Čo hovoríš, nemám titulky, hej, halo. Ale musím povedať, že má riadnu spotrebu, neviem, dudla už asi 5. pivo alebo 6. Okej, tady sa ti to líbi, no fajn. Dívaj, tuto odstavím, mali by sme niečo popiť, okej. Okay. Daj pivo. Vittu me ainakin juon. Teraz neviem, koľko mám toho vypiť. Vittu kun mie taio, miks mun vanhmat haluu astu täällä Peräjärvellä, kun ne käy molemmat kaupungissa töissä. Vyzerá, že to funguje. A ten on vitun tylsä, että sieltä ei oo mitään. A tak teraz je zrejme čas na vodku. Tak chlastujem, ako chceš. Pijem, halo, však som vychlasal celú fľašu vodky. Okej, okay. Zahlasím to pivom. Tak toto bude trasenica, potom to. Vittu, ať si on mitta. Ty vole, hovorí mi to už asi 10. krát, ja už mám asi 10. pivo.
Už ani neviem trafiť tú prepravku. Tak chcete moc. A potrebujem šťať, haló. Môžem v aute? No pijem, Pane Bože, pijem. O, odpadol som. Kde sme? Na mole. Tak presne takú trasľavku som čakal. Ale je to OK? Prebehlo to ako to malo? No ja teda dúfam. V prvom rade vypusť mechúr. Nie, že na to umriem. Možno to chcelo dve fľaše vodky. Ale tak chvála Bohu, dali sme aj to aj tým pivom. No uvidíme teda, či to rande fungovalo. Je večer, takže dnes už nič. Únava, no to nám nepomôže. Takže asi to budem ukladať a ráno si pôjdeme pre auto teda. Ježiš Mária, dúfam, že to rande prebehlo úspešne, pretože už to opakovať nechcem. Celú tú úpravu auta. To radšej to auto podpálim. Máme ránko, berieme zrejme moped. Ja dúfam, že je natankovaný, ale myslím, že áno. A poďme si pre fáro teda. Oni sa napravili. Ježiš Mária, chlapci. Veď to bola len sranda. OK, myslel som, že ostanú na streche, no tak ale bohužiaľ, no. Zraz ma ešte, ty kretén. A sme tu. Takže auto ostalo tu, ako som predpokladal. Moped môj zlatý, si najpostrádateľnejší, takže... Ostaneš tu. Viete, čo by bolo cool? Ak by tá baba bola ešte v aute, zadusená tými poťahmi. To sa mi nesplní. No, tak nič, máme fáro, máme v podstate všetko. Technicky by sme mohli ísť pozrieť na letisko, ne? Tak poďme na to, dívaj, koľko piva som vychlastal. Ale myslím, že keď pila ona z tej prepravky, tak z toho neubúdali piva. Takže toto všetko som vychlastal ja. Plus ešte fľašu vodky, Pane Bože. Rande ako víno. Ja len dúfam, že fungovalo. A ak nie, srad na to. Druhýkrát to už skúšať nebudem. Skrátim si to tady to dole? Vyzerá, že áno. A rozumieš tých fízlov? Tak trošku sa ponaháňať a oni z toho už nemajú nervy. Ale myslel som, že ostanú na streche, keď sa tamto prevrátili, ale zázračne sa otočili. Tak ale vidíš, zaplatíš pokutu a je to v pohode. Au, toto bolelo. Dúfam, že som nič nestratil. Tak nevadí, nájdeme. Ak to bol spoiler, tak ho ani nechcem. Ak ho mám strácať non-stop, tak je to o ničom. Takže letisko. Poďme skúsiť to nitro. Kde mám nárazník? Fak, asi na lyžiarskom kopci. No nevadí. Takže myslím, že musíme otvoriť fľašu. Otváram. Asi naplno, nie? Uvidíme, vyskúšame. Je to naplno. Svieti tam maximálny tlak, takže uvidíme. Takže, kým nemám pustený ten knoflík, nemalo by sa nič diať. Čo som čítal, nemali by ste používať nitro, pokiaľ je motor studený a nemali by ste s nitrom ani štartovať. Takže to urobíme tak, ja sa skúsim rozbehnúť na nejakú 1-2 a potom tam pustíme to nitro. Uvidíme, čo to urobí. Go! Nitro! Čo ja viem, záber to má. 3. Záber to má, ale... Že by to bolo niečo, že úplne... Čo ja viem. No dobre, brzdi. Ježišmária, vypni to. Niečo tam piští, niečo tam bzučí, takže zjavne by to nitro malo fungovať. Tak nič, dáme to ešte raz. Ja to otočím a postavíme to na štartovaciu čiaru. Pretože pokiaľ sa jazdí drag race, tak sa rozbieha z tejto čiary. A cieľ viem, kde je. Je tam tá biela škatulka. No a v podstate, ak chceme byť prví, musíme mať 200 km v hodine, nie? Ak som dobre pozeral, ale to sa mi s tým nitrom nezdá. Fajn, pôjdeme zase. 1-2, nitro a uvidíme. Človeče, necelých 140. Tak to je blbé, vypni to. Nie, že mi to vypluje motor von.
ale nezdá sa mi to s tým nitrom, že by to bol nejaký brutálny boost. Ja viem, že by ste mali možno nitro zapínať až niekde na trojke, lenže ja mám trojku tesne pred cieľovou čiarou. OK, viete čo, pôjdeme teraz bez nitra, uvidíme, ako rýchlosť budeme mať pri cieli. Zase necelých 140, človeče. Tak to je tupé. Alebo som tupý ja. A neviem ako na to. Šlak, aby to trafil. OK, ešte jeden pokus. A tentokrát sa rozbehneme spolu s nitrom. A, piští to, zrejme ventily, alebo čo to tam cinká. Necelých 140, človeče, ja v tom vôbec nevidím rozdiel, akože trošičku väčší ťah to má, ale nie je to žiadna sláva. No tak ja neviem, buď robím niečo zle, ale to nitro sa mi nezdá, že by to bolo až také, Fajn, skúsim to teraz rozbehnúť a dáme to nitro na trojke, aj keď na Drag Race mi to nepomôže, pretože ja sa nestíhnem tak rozbehnúť. Tri a nitro. Začalo to niečo, ale že by to bol nejaký brutálny boost. Tak neviem, v tomto som tupý. Ešte len teraz máme nejakých 160. Toto na Drag Race nebude stačiť. Vypni. Je, brzdi. Sakra, myslel som, že to bude mať nejaký brutálny boost. Poďme pozrieť, či z toho niečo ubudlo. Nejaký divný dym. Dúfam, že som neuvaril motor. Ubudlo z toho. Fajn, takže niečo sme vyjazdili. To som potreboval vedieť, pretože ako prídete na to, či ešte máte nitro alebo nie. No nič, ľudkovia, poskúšal som to a nezdá sa mi to, že by to bolo nejaká, že brutálna... No nič, ľudkovia, skúsili sme, nezdá sa mi, že by to bola až nejaká brutálna prda. Viac menej žiadna, pretože pokiaľ sa tu budem rozbiehať na ten Drag Race, tak... neviem, napíšte mi nejaké tipy, ako to nitro používať, pretože ja pokiaľ ho dám na trojke, tak to už budem pred cieľovou rovinkou. Pokiaľ sa s tým rozbehnem, tak podľa mňa odvarím motor a na tej dvojke nevydá to tak, aby som to proste dal až na tých 200. Bez módov, myslím, ľudia, áno. Pozor na turba a čo ste mi písali, zožen si turbo, to turbo je mód, to vre nie je. Myslím reálne vre, bez úpravy motora módom. No nič, dám tomu ešte jednu šancu. Nie, stále v cieli okolo 140. Fajn, prdím na to. Skúsil som, myslel som, že to bude lepšie. Možno to bude chcieť dať nastaviť ešte k flétarimu, ale nezdá sa mi, že by to bol až taký boost. Niečo to robí. Trošičku tam cítite, že to dostane tie vyššie otáčky, ale nič moc. Tak nič, ja idem k flétarimu, asi zoberiem tie pneumatiky, ktoré sme tam kúpili a idem domov. Pretože na Drag Race nemá ísť týmto význam. Pokiaľ nedosiahnem 200 km rýchlosť, nemám šancu oproti tým prvým dvom. A skončí tretí. To už som skončil s Amerikou, to už opakovať nechcem. Tak, pneumatiky mám naložené. No, vyzerajú docela dobre. Posledná. A viete čo, poďme skúsiť, či sa dá doplniť to nitro instantne tuto, u Flétariho. Máme zjazdené niečo, idem to zaplatiť, či sa nám to doplní. Alebo mu vyhodiť fľašu na pult, uvidíme, skúsime to tak aj tak. Doplnenie fľaše 850, po zľave 510, daj. Hovorí mi, že si mám zobrať Ferndale, takže zrejme budeme musieť čakať. Čo, nitro? Nie, nie je doplnené. Počkajte, ja ho skúsim ešte vybrať, hodím mu ho na stôl. Budík ukazuje, čo ukazoval v aute, fajn. Daj ešte raz, kde to máš? Aha, ono to zmizlo, pretože som to už objednal. Fajn, tak mu tú fľašu nechám tu. Toto je blbé, aby som ja musel čakať, kým on doplní fľašu 2 dni. Nie, to nie je dobre vymyslené. Toto mohlo byť spravené instant. Prídem, zaplatím, mám.
Nie je čakať na neho 2 dni, aby to doplnil. Ale tú fľašu mu tam nechám, uvidím, či to doplní. Dívaj, rodinné preteky! Ideš, bratranec! Zaber! Tak nič, ja idem domov. Čau. Blázen, ako pribrzdil. Ešte, že ho mám rád. A home sweet home. No nič, ja sa idem asi trošičku pomotať. V prvom rade dám dole ten leopardí hnus. Pretože to rande už opakovať nebudem, či už vyšlo alebo nevyšlo. To sa uvidí. No a trošku to upraví. Takže zatiaľ. Konečne úprava, ako má byť. Žiadne leopardie poťahy. V živote nikdy. Oh-oh. Sä ei tiedäkö vittu mitään. Nyt kävi niinku niin, että minun pienin päin. Ja minun vanhemmat on sitä mieltä, että siu ja miu ja meidän pitää vittu ottaa oikeesti tästä vastuu. Eli on niinku raskana, jos et tajunnu. Tajuusitko? Voi vittu. Tak máme! Vítaj v novom živote! Takže dopadlo to tak, ako to dopadnúť malo, keď to rande prebehne úspešne, takže sa nám to nakoniec podarilo. Polovička ostala tehotná a my máme prevziať zodpovednosť. Mohli ste si zvoliť pokračovať hrať alebo ukončiť hru, mám dosť. Mal som z toho chuti kliknúť na to tlačítko, mám dosť, ale nie, pokračujem ďalej. Ten save chcem, aby ešte bol funkčný, ale ja si myslím, že čo sa týka My Summer Car, tak sme tu skúsili všetko, čo sa skúsiť dalo. Možno ešte ten Drag Race, trošičku poštelovať tú káru a skúsiť to tam vyhrať. Na rally proste nemám, musíte sa s tým zmieriť, rally nevyhrám, ani pod vodom, ani reálne. Takže bohužiaľ nehrozí. Uvidím, možno ak sa mi podarí ešte niečo vymyslieť, čo by sa tu dalo robiť, tak niečo natočíme, možno vybehnú nejaké updaty, ale na teraz ja si myslím, že My Summer Car stačilo. Ja díky moc, že ste tu boli, zatiaľ čaute. A ja idem žiť ten nový život teda. Ach jaj.